Pozdravujem vás, nachádzam sa v New Yorku na Times Square, kde práve prebieha prezentácia behu Spartan Race, ktorý sa uskutoční v máji aj na Slovensku vo Valčianskej doline. Here we are in New York's Times Square, and I'm with Team Slovakia, and they're getting ready to get strong, get in shape, and go kick butt in Slovakia. Back 10 years ago, Andy and I had this crazy idea that we wanted to create a sport, a challenge that would just break people. And that if they didn't get broken, if they actually got through it, the reward would be so great, it would change their life. And that's what happened. This is working. This year, 350,000 people competed. Worldwide. The reward is the feeling of accomplishment and an immunity towards little stupid obstacles in your life. Your coffee is not the right temperature. The travel agent screwed up your travel arrangements. Those are a pittance compared to dealing with a Spartan race. So once you've been through a Spartan race, you look at life differently. Mám tu dvoch účastníkov zo Slovenska tohto behu, prekážkového behu Spartan Race. Toto je Slovák, máte o 20 ročný, to je Zuzka, chceš aj vek povedať svoj? 24. 24, Zuzka žije tu v Amerike, v New Jersey. Maťo prišiel zo Slovenska, ty si už absolvoval nejaký Spartan Race na Slovensku, myslím, že minulý rok to bolo vo Vechci. Áno. Ako si bol spokojný so svojím výkonom a čo vravíš na trať, ktorá bola vtedy vo Vechci? Bol som spokojný a trať bola vynikajúca, poznal som to všetko, je to moja dedina, vieš. Vedel by si to porovnať s touto traťou, ktorá je tu teraz za nami? Tak toto je len taká malá ukážka. To je len také malé kozisko, hej, pre teba. Myslíš, že to dáš dneska bez problémov? Mal by som. Zuzka, aké je tvoje spojenie Spartan Race, ako si sa k tomuto dostala? Ja som sa dostala k tomuto cez môj tým Braveheart a vlastne sme to robili v New Jersey v septembri, to bol môj prvý Spartan Race, Super Spartan Race, čo bolo možno 13 mil, takže bolo to fakt husté, ako sa doma u nás hovorí, no a teraz v máji idem do Valčí robiť Sprint Spartan Race a budem reprezentovať tým Braveheart Slovakia v máji 18. Zuzka, ako sa pripravuješ? No tak s mojím tímom máme akože hardcore trainings, ktoré robíme možno 2-3 krát do týždňa, či sú to nejaké behy, alebo vlastne spolupracujeme aj s tými tires a také veci, takže aspoň 3 mesiace dopredu. Keď vravíš, že hardcore trainings, je to fakt taký, že hardcore, že vyčerpávajúce namáhale? Veľmi vyčerpajúce, áno, veľmi, pravda. Maťo, aj teba sa spýtam, tvoj tréning vyzerá ako? Môj tréning vyzerá tak, že pán tréner Hajdúch nám dá zabehať okolo ihriska a klasické futbalové tréningy 5. liga. Super, paráda. Zatiaľ pre Slovensko a slovenský Spartan Race tým toľko, no a ideme skúsiť to zabehať a prihlásime sa opäť potom. No, podarilo sa mi vydýchať a podarilo sa mi zastaviť ďalšie dve Slovenky, ktoré sú tu na Times Square v New Yorku. Žanet a prepáč, Andrejka. OK, vy ste nejaká rodina? Áno, sesternice. Sesternice, obidve žijete v Amerike? Áno. Áno. OK, potvrdené na dvakrát, obidve sesternice v Amerike. Babi, jak ste sa dostali k Spartan Race? No na prvého Spartana som šla minulý rok v júli. Laco Leitner mi zavolal, že počulo mne, že robím takéto súťaže, tak či by som neprišla reprezentovať Slovensko, no a odtedy som robila ešte ďalšie 3. Až si dobre pamätám, ty sa zaoberáš fitness alebo takýmito vecami nejakými športovými? Áno, robím trenérku. Andrejka, ty si sa k tomu jak dostala? Ja som tu prvýkrát, cez Žane som sa sem dostala, takže prvýkrát pre mňa. A nakoľko sa cítiš športovo zdatná, lebo môžem za seba povedať, že ja sa cítim športovo zdatný, tak jemne priemerne a bol to brutálny záber. No ja som asi tak na tom takisto jak ty, 50%. Nemala som čas veľmi trénovať, ale no v minulosti som bola športovkyňa, tak dúfam, že to zvládnem. OK, Žanet, ty koľko behov máš za sebou dokopy? 4 Spartany a ešte ďalšie súťaže. Najdlhší bol vo Vermonte, to bolo asi 14 mil, to bola makačka. Všetko bolo tu v Amerike, hej? Áno. Počula si o tom, že Spartan Race ide aj na Slovensko? Áno, bol tam jeden minulý rok a to som nestihala ísť, ale tento rok by som išla rada do Vechca a tam bude tiež pekný race. Ale poslala som minulý rok ďalšieho bratranca, čo býva v Košiciach. Páčilo sa mu to takisto.
Ja ťa len tak veľmi skromne opravím, tento rok nebude Vechec, ale Valčianska dolina. Bude. No, tak nakoniec ty vieš toho možno viacej jak ja, čiže aj Vechec, aj Valčianska dolina. Nám teraz prevažne ide hlavne o tú Valčiansku dolinu. Je niečo, čo by ste v súvislosti so Spartan Race a týmto športom chceli odkázať ľuďom, ktorí by o to mali záujem? No nech prídu vyskúšať svoje schopnosti, zdatnosti. Je to určite niečo, čo sa oplatí robiť, taká sranda, vieš, niečo iné. A nevieš dopredu, aké budeš mať prekážky, tak to je na tom tiež aj taký moment prekvapenia trošku, aké majú logo, pochopíš až cieli, tak je to tak. Andrejka, teba sa opýtam ešte, je niečo na tej trati, ako si ju videla, čoho sa bojíš, čoho sa obávaš, že by to nemuselo výjsť? Ani nie tak, že bojím, ale skôr, či sa nešmyknem, či sa mi ruky nešmyknú a dlhé nechty mám. Takže dúfam, že toto nebude prekážka, ale ináč by som to mala ako tak zvládnuť. So hi guys, this is Team Braveheart USA. This is my boss who actually introduced me to the Spartan Race, so she's gonna give you some pointers what we do as a Team Braveheart, and I'm gonna be representing Team Braveheart Slovakia in May 18 in Valcha. How you doing, guys? How you doing? My name is The Boss. This is Jared and Susie. We're here at Times Square. We're supporting the Reebok Spartan Race. We're training here today for an event in April at Citi Field. That's where the Mets play. Susie's going to be performing and representing Team Braveheart in Slovakia. Team Braveheart is a motivational team. We have about 350 people in the tri-state area with chapters in California, Switzerland, and Slovakia. It's all based on different challenges, race with obstacles built by the military. We work hard, we work together as a team, and we teach the world to be brave. So we want you to get out there, try races, sign up for Spartan races. If you're in Slovakia, sign up under Team Braveheart. If you're here in the US, sign up for a Spartan race. Get it in! Spartan Race je pre všetky vekové kategórie. Počnú s najmenšími, končia s najstaršími. Toto nie je najstarší síce účastník, ale je to jeden veterán. Zdravím ťa, Janko, ty si zo Slovenska, ale žiješ tu v Amerike? Áno, žijem tu 13 rokov a súťažím v Spartan Race 2 roky. 2 roky. Koľko behov si zabehol? Zabehol som celkovo asi 25 behov a vždycky v súťažných behoch som skončil do prvého 10. miesta. Ktorý bol najťažší? Najťažší bol Ultra Beast v Lani. To mi trvalo 11 hodín. Tak uznáte 11 hodín bežať a riešiť veci, to je skutočne pomaly nadľudský výkon. Ešte sa ťa spýtam, koľko máš rokov? 47. 47, nech sa páči, ako si sa dostal k tejto aktivite? Športoval si predtým? Športoval som, chodil som do gymu, zdvíhal som bench press, ale chcel som skúsiť niečo nového. Dostal som k tomu a dostal som sa k vytrvalostným pretekom, k maratónom, k triatlónom. Priatelia, uznajte, toto je, myslím, že lákavé a neskutočná inšpirácia v podobe tohto človeka. Priatelia, neviem vôbec, koľko to trvalo, či to boli 2 minúty, minúta 50. My, poslavší astmatici, fajčiari a ľudia nie tak kondične zdatní ako vy, áno. Toto presne, že obmedzím asi z mojich už len 4 cigaret denne na možno 2 a možno žiadnu. Mne skoro srdce vypadlo po týchto 2 minútach. A na to, že je tu taká krátka trať, skutočne som toto nečakal. Ako sa cítiš ty? Ja sa cítim veľmi dobre, bola som prekvapená, že som sa vyšverala na tom lane, ale no urobila som asi tak 10-20 burpees, čo je veľmi celkom dobre, nie? No ale unavená. Mne sa tiež udialo to, že prekážky, ktoré som si myslel, že budú problém neboli. A tie, ktoré som si myslel, že budú úplne ľahké, tak mi spravili problém. Urobilo niečo problém tebe? Ne, bola to dobrá rozcvička. Robil si aj nejaké burpees? Nie. Pre ľudí, ktorí by nevedeli, ukáž nám, čo to je burpees. No, a keď nezvládnete prekážku, tak takýchto musíte robiť 30. A ty, keď si robila, tak si spravila plných 30? Hej, urobila som. Super Spartan, keď som robila v septembri, čo je 13 mil, som urobila 120 burpees. Takže no, bolo to husté, no. Ja sa priznám takto do eteru, ale neprezrať ma, hej.
Ja som si to druhýkrát už skrátil asi o 10, lebo už by som nemal šancu. Fakt, ako nezašiel by som. Tebe niečo robí problém na takejto trati alebo na tej veľkej? Vieš čo, najhoršie bolo akože vlastne to lano a potom tá stena, čo si ako na stene takto chodíš, vieš. Je niečo, čoho sa obávaš v Martine a Valčianskej doline? No tak dúfam, že nebudem musieť skákať do vody, lebo v New Jersey som robila ako za 30 metrovej výšky som musela skočiť do vody. No tak ja sa vlastne bojím výšiek, takže dúfam, že nebudem skákať, no. Uvidíme, no. Necháme sa prekvapiť. Maťo, ty máš z niečoho obavy? Z tých 22 kilometrov vechci. Tak z toho mám, priatelia, obavy aj ja. Ale na vašej strane obavy byť nemusia, ak sa začnete pripravať už teraz niekedy, alebo kedykoľvek pozeráte toto video a ste na tom kondične zdatní. Tento šport, a ja by som to nazval zaujímavá aktivita, zábava je skutočne pre každého. Videl som tu, pozrite sa, krásna baba blondinečka, na ktorú by ste povedali, že by mala stať, áno, že by mala stať niekde v nejakom nočnom klube pri nejakom bohatom chlapovi a nič nerobiť celý život. Tak aj takéto baby tu sú. Videl som tu skutočne rôzne vekové skupiny, prípadne mladí ľudia, je to úplne jedno. Prídite sa pozrieť, prídite si zašportovať, zoberte. Valča, maj 18. budem tam. Team Braveheart Slovakia, represent Spartan Race. Všetko dobré, vidíme sa vo Valčianskej doline. Priatelia, nezabudnite, Valčianska dolina v máji, Spartan Race, komplet pre všetkých. Malý, stredný, veľký, čokoľvek, prídite. Bude skvelá atmosféra, bude dobrá zábava, zašportujeme si z New Yorku a Times Square pre všetkých Spartan Racerov. Robert Mikla, čaute.